tak hore potom asi ťažšie bolo ísť po takej vode primrznutej. Takže aj keď pojeme naspäť a pôjdeme stáde, tak určite reťaze doľavo. Aj keď už budeme dobre naložení, to pojeme reťaze. Ale do večera z toho to bude ľad. Oj, takže z reťaze. A neviem, či nie aj napredu. To je čistá voda. A však koľko je? Minus 6 vravíš? Minus 4. A pochopíš to, že sa to topí? Ha? Však ani slnko nie. Či slnko trošičku sa opieralo? Niekde sa topí a to už tečie len potom. Lebo to sa nie tak teč na to. No ale teraz začalo nedávno, však sme teraz len prebehli tú vodu. Viac takých nie bolo. No a niekde sa slnko opiera, no. Lebo to len tu je zalezené. Dúfam, že zavaríme brzdy. Odločík.